Takže čaute decka, tu je... Takže čaute decka, tu je... Ešte raz. Takže čaute decka, tu je Timejka, už asi po tretíkrát. A... Nič... A... Vlastne, čo som chcela doriť. Ja už som si spomenula, že my máme takú novú žiačku, nebudem vám prezradzať meno, ani nebudem vám hovoriť, koľko má rokov. My máme proste novú žiačku z Ukrajiny a volá sa bla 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 a má rokov bla bla bla. A ona nám ako vyrobila proste takúto obálku nejakú, ale nás je 21 žiakov v triede, ale spolu s ňou je 22. Tak... No čo si posvietiť toto svetlo. Tak ona nám vyrobila takéto niečo podivné a v tom bola... Tá viete, tá labka, či čo to je, teraz je to vyreálne, takáto labička, svietí sa toto, takáto, to je zase, no, takáto labička, viete proste jaká, nebudem vám to vysvetľovať, ani ukazovať, ani vyhľadávať. No a potom v nej bolo takéto, no ja som dostala len toto. A teraz jej to idem oplatiť a idem jej vyrobiť len trošku väčšie. No a idem vám ukázať, ako sa to vyrába. A budete na to potrebovať. Prečo to mám 3 papiere? Budete na to potrebovať 2 papiere, alebo keď chcete aj 3, lebo, no, ja som si teraz zobrala 3. Ja si toto zoberiem. Tak a nebudeme nič vystrihovať, len proste si zoberieme jeden papierik. No, 2. Raz takto, že sa to vždycky rozpolí, tak. A ešte na to budete potrebovať takúto ako, viete čo, proste pásku a nožnice. To je jedno proste, aké nájdete doma. A ako prvé, si takto nalepím pásku, lebo o minútku ju budeme potrebovať, ani nie o takých 10 sekúnd. Proste takto si vyrovnáte a dáte si spolu papieriky. A teraz to sa dalo a proste si zoberete nožnice, ja mám proste v svojom penálu takéto. A odstrihneme. Proste to len vyrovnáme. Dla mňa je to takéto. Dobre. Nalepíme. Odletíme. Dobre. Tak, a mám pasku. A dáme si to proste, že takto. Začneme lepiť. Dobre. Prvú takto stranu máme zalepenú. Dobre, to už bude stačiť.
Dobre. Ideme na druhú stranu. Jo, natáčam ja. Uvedomila som si. Nič, proste to takto nalepíte a keď to rítí. No, už to mám skoro, dávaj. No, a keď budete mať proste obe strany nalepené, no tak idete na ten stred, kde sa to uzaviera, aby vám to ako nevybehlo. Ja. Je zase hrozný. Dobre, a keď to máte už takto zalepkaný, tak to proste odstrihnete tie končeky. Kto nemá končeky, proste odstrihnete tie končeky, ktoré vám na tej lepiacej paske normálne zostali. Napríklad ideme urobiť niečo takéto, len väčšie. Vlastne, keď už to máme hotové, tak vlastne ideme na ten väčší kraj. Dobrý. Na tričko. Niekedy budem ticho, ľudia, lebo ja si niekedy neuvedomím, že natáčam, hej. A proste potrebujem mať pri tom ako kľud. Aligátor, vrár. Dobre, a keď máme takto polovičku, no tak ideme na druhú. A vlastne stadia to. Dobre, vyjdem to. Ja dneska mám také narahy.
ešte to žije. Dávaj. Dobre? Vlastne už máme takýto... Ježiši, ja som si počas toho odsunula aj celú stoličku, ty kokos. No a vlastne, keď už máme proste takto celé zalepené, tak vám má proste výjsť takýto otvor proste na von. Výjsť takýto otvor. Kde sa dá... No proste takto vám to vyjde a celé to... Ako keby sáčok na bagetky, alebo na chleby, na rožky, na hocičo. V Lidli. Alebo v Kauflande, alebo neviem hocičo. No, a teraz ideme vybrať, čo jej tam dáme. Dobre, prešlo asi 10 minút a ja som zatiaľ našla toto. Alebo vyrobila, no. Dala som jej takéto vanilkovo, alebo neviem proste jaké lízatko. Ešte jahoda a tam je taká, že proste biela zmrzlina. Potom som tak, že sweet candies, také, že lipo. A potom je tu, že proste sú takýto náramok. Takýto prívesok, neviem koho je. Neviem koho je, proste len tak tam ležal, no tak som si ho vybrala. A ideme si urobiť tú labku. No, budete potrebovať... Budete potrebovať 2 papiere. A proste si nakresliť tam nejakú, že tak len labku a... Ja som si vybrala takúto ceruzku. Idem kresliť tú obrlapku. Čakaj, ako vypadá. Upsík, som to asi pokazila. Nepotrebujem labičku. Dobre. Dobre. Máme proste, ja som to tu takto nakreslila, hej, divne kreslím, ale no dobre. No tak už nič. A to isté nakreslím aj na druhý papier. Dobre. Máme 2 labky a ideme ich vyfarbiť. Ja proste zoberám len tie asi, ktoré budem potrebovať. A to sú len akože tie dievčenské fixovačky som si vybrala. A tu je svetlo-fialová, svetlo-rúžová, svetlo-červená, tmavo-červená. Dobre, a ako prvé môžeme začať touto bledo-rúžovou. Vyfarbíme si tie ako keby tieto labečky. Či nie akože labky, ale labka a tam sú v strede také kruhy, no tak. Proste ja vám to ukážem na tejto labke.
Vidíte? Toto. Tie malé. A ešte veľké. Dobre. A vlastne toto ako bude takéto, že Coral Red. A tie ako také doružové, hej. Ja vyfarbujem to. Dobre. Čiže tieto už to máme. Tie budeme pokračovať. To vypadá moja lapka a ideme na tú druhú. Ideme na väčšiu. Takže opačná strana. Keď máme tie labky, tak si ich normálne vystrihneme. Prosím, dookola, hej. A to nezáleží, že či idete po tej čiare, ale aby to proste, že bolo vidno takto, ale proste nejako vystrihnete tú labku. To je. Môžete aj kopírovať po mne. Kto nevie, čo je to kopírovať, kopírovať je opakovať. A kto nevie, čo je to opakovať, to neviem vysvetliť. Kto chce písať, no tak nech to vysvetlí do komentárov, čo je opakovať. Lebo podľa mňa, ja to vysvetlím svojimi slovami, opakovať, že keď niekto urobí takúto napríklad labku a vystrihne, no tak presne on aj to isté tiež urobí. To je podľa mňa opakovať. To je kopírovať, hej. My tomu akože v triede hovoríme, že nekopíruj. No a ideme na tú druhé. Tá zase bude. Proste môžete to len tak ako vystrihnúť, že na rýchlovku. Lebo ja sa teraz moc a to nesnažím, lebo ja idem akože za chvíľinku sníkať.
brucho. Dobre? Teraz potrebujeme ako keby pásku. Si zase budeme páskovať. Neznášam páskovanie. Kto miluje páskovanie, nech lajkuje to video. Tato? Že pozeráš Perry Mason? Lebo to už poznám podľa zvuku. Len sa tak padne s tatom dieťa. Klasika. Neznášam robenie squishikov, ale ona, tá nová žiečka, si to fakt zaslúži, to musím povedať. Čo by som pre ňu nespravila? Kde mi ušlo? Boha.
bude stačiť podľa mňa na celé. To zase preboha. Dobre. A potom si zoberiete tampóny. A ja už mám ich strašne málo, takže ja si to rozpoliem tie tampony. No tak 8 tampon na takúto labu nevíde. Alebo keby niečo vám nevyšla tá laba, no tak to urobte, ja neviem čo, so servítkou. Ja neviem, ale proste nejako, aby ste to uhladili. Ja viem, že to nebude moc veľa, ale... Smash. That's not my problem. That's just not my problem, not my problem. A ešte som tu našla nejakú vatičku. Not my problem. Ani som nezaplnila polovičku. Super! Všetci sa pochakajú. Ja už vlastne nemám, takže si idem urobiť servít. Tak zatiaľ celé toto mi trvá pol hodiny. Na pol hodinu. Ale aj servítka to uhladzuje.
Takže doporučujem servítky takto používať. Oh. Dobre. Nie. Dobre. Zase tá lepiaca páska. To teraz bude robota. Hlboko. I'm sorry, bye. Už som našla problém. Tá servítka vrtúča. Vytrča. No to záleží. Prdla som si, ale nie. To je páska. Prečo by som si mala prdnúť? Ale toľka sa ma strihla. Prečo? Napíšte mi toto. Ja nechcem tam tú servítku. Ale nevyberem ju.